Stephen King, posledná priečka na rebríku. Ketrinin list som dostal včera, necelý týždeň potom, ako som sa aj s otcom vrátil z Los Angeles. Adresovaný bol do Wilmingtonu v štáte Delaware a ja som sa odvtedy už dva razy presťahoval. Ľudia sa dnes často stiahujú a je to čudné, ale tie prečiarknuté adresy a nálepky s novou adresou môžu vyzerať ako obvinenia. Jej list bol pokrkvaný a ufúľaný. Roh obálky bol od manipulovania zahnutý ako somárske ucho. Prečítal som si, čo bolo v liste a potom som si uvedomil, že stojím v obývačke so slúchadlom v ruke a odhodlávam sa zatelefonovať otcovi. Odložil som slúchadlo s pocitom blízkym hrôze. Je to starý človek po dvoch infarktoch. Mám mu zatelefonovať a povedať o Ketrininom liste tak skoro po ceste do Los Angeles? Ak to urobím, je celkom možné, že ho to zabije. Nezatelefonoval som. A nemal som to komu povedať. Vec ako onen list je priveľmi osobná, aby sa o nej hovorilo pred niekým iným ako vlastnou ženou alebo veľmi blízkym priateľom. V posledných rokoch som si nenašiel veľa blízkych priateľov a so ženou Helen sme sa rozviedli v roku 1971. Teraz si vymieňame iba vianočné pohľadnice. Ako sa máš a čo práca? Šťastlivý nový rok. Celú noc som nad ním prebdel, teda nad Ketrininým listom. Pokojne to mohla napísať aj na korešpondenčný lístok. Pod oslovením drahý Lery bola jediná veta. Ale jedna veta môže znamenať hodne. Môže hodne spôsobiť. Spomenul som si na otca v lietadle, na jeho tvár, vo strom slnečnom svite vo výške 6000 metrov starú a strhanú, keď sme leteli z New Yorku západným smerom. Podľa oznámenia pilota sme práve preleteli nad Omahou a otec povedal: Je to o mnoho ďalej, než by sa zdalo, Larry. V hlase mal hlboký smútok, z ktorého mi bolo úzko, lebo som ho nechápal. Lepšie som ho pochopil, keď som dostal Ketrínín list. Kedy si sme bývali 80 míl na západ od Omaha v mestečku nazvanom Hemingford Home. Otec, mama, moja sestra Katrina a ja. Bol som o dva roky starší od katriny, ktorú všetci volali Kitty. Bolo to krásne dieťa a prekrásna žena. Už keď mala 8 rokov, teda v roku, keď sa stala tá pamätná udalosť v kravíne, bolo vidieť, že jej svetlé hodvábne vlasy nikdy nestmavnú a že oči vždy zostanú sítej škandinávsky modrej farby. Stačil pohľad do tých očí a muž stratil hlavu. Asi poviete, že sme vyrastali, kde líšky dávajú dobrú noc. Otec mal 300 akrov rovinatej úrodnej pôdy, pestoval krmnú kukuricu a choval dobytok. Každý tomu kraju hovoril u nás doma. V tých časoch boli všetky cesty samé blato alebo prach, okrem štátnej cesty číslo 80, a Hradskej do Nebrasky číslo 96, takže vybrať sa do mesta bola udalosť, na ktorú sa chystalo 3 dní. Dnes som jedným z najlepších nezávislých komerčných právnikov v Amerike. Aspoň mi to vravia. A mne sa prichodí čestne priznať, že podľa mňa majú pravdu. Prezident istej veľkej spoločnosti ma raz predstavil svojej riaditeľskej rade ako efektívnu zbraň, ktorú si prenajal. Nosím drahé obleky a topánky z najjemnejšej kože. Mám troch koncipientov na plný úvezok a môžem si ich povolať ďalší tucet, ak potrebujem. Ale v tých časoch som chodil po prašnej ceste do jednotriedky s učebnicami zviazanými opaskom a prehodenými cez plece a Ketrina chodila so mnou. Niekedy, najmä na jar, sme šli bosky to bolo ešte predtým, ako vás v reštaurácii alebo v obchode odmietali obslúžiť, ak ste neboli obutí. Matka neskôr zomrela. Katrina a ja sme vtedy boli na strednej škole v Columbia City. A dva roky na to môj otec vyšiel na mizinu a zamestnal sa ako predavač traktorov. Znamenalo to rozpad rodiny, aj keď to vtedy tak zle nevyzeralo. Otcovi sa v práci celkom darilo. Stal sa obchodným zástupcom, kúpil si podiel na firme, a asi pred 9 rokmi to dotiahol až na vedúcu funkciu. Ja som získal futbalové štipendium na univerzite v Nebraske a podarilo sa mi naučiť aj čosi viac než len ako preklznúť z loptou pomedzi zomknutú formáciu proti hráčov. A Katrina, veď práve o nej vám chcem porozprávať. Stalo sa to, teda tá udalosť v Kravíne, jednu sobotu začiatkom novembra. Ak vám mám pravdu povedať, presný rok si nepamätám, ale Eisenhower bol ešte vždy prezidentom Spojených štátov. Mama bola na akejsi výstave pekárských výrobkov v Columbia City a otec išiel k nášmu najbližšiemu susedovi a ten býval 7 mil od nás, aby mu pomohol opraviť hrable na seno. Doma mal byť ešte prenajatý robotník, ale toho dňa sa vôbec neukázal a otec ho ani nie o mesiac vyhodil. Otec mi nechal zoznam, čo treba porobiť, niečo mala spraviť aj Kitty, a zakázal nám hrať sa, kým nebude všetko hotové. To nám však nezabralo veľa času. Bol november a v tom ročnom období boli práce, ktoré sa nesmeli omeškať už minulosťou. Toho roku sme zase všetko stihli. Nebývalo to každý rok. Na ten deň si spomínam veľmi jasne. Obloha bola zamračená a keďže nebolo chladno, priam ste cítili, že sa chce ochladiť, chcú udrieť mrazy objaviť sa osuheľ, sneh a čľapkanica. Polia boli obnažené. Domáce zvieratá boli mrzuté a bezvôle. Ako by do domu prenikali čudesné jemné závany, ktoré sa tam nikdy predtým nedostali. V taký deň jediné naozaj príjemné miesto bol kravín. Bolo tam teplo, rozváňala lahodná aróma sena, zvieracích koží a trusu, a ozývalo sa záhadné, chichotavé švitorenie dažďovníkov v treťom záčine hore pod strechou. Ak ste celkom vyvrátili hlavu, videli ste, ako biele novembrové svetlo presvitá cez škáry v streche a pokúšali ste sa vyhláskovať vlastné meno. Bola to hra, ktorá mala skutočný pôvab iba v pochmúrnych jesenných dňoch. K priečnému trámu vysoko v treťom záčine bol priklincovaný rebrík, ktorý ho spájal s dlážkou, Liesť po rebríku sme mali zakázané, lebo bol starý a rozheganý. Otec už tisíc ráz slúbil matke, že ho strhne a spraví silnejší, ale ako si mu do toho vždy niečo prišlo. Napríklad šiel pomôcť susedovi opraviť hrable. A prenajatý robotník mal jednoducho obe ruky ľavé. Ak ste sa vyšplhali po tom rozheganom rebríku, mal presne 43 priečok. Kitty a ja sme ich dobre zrátali, takže sme to vedeli. Dostali ste sa na trám, ktorý bol vyše 20 metrov nad dláškou kravína posypanou slamou. A ak ste potom preliezli po tráme asi 4 metre, pričom sa vám triasli kolená, prašťali členky a v ústach ste mali púšť, ocitli ste sa nad uskladneným senom. A potom ste mohli zoskočiť z trámu a padať 20 metrov strašidelne čarokrásnym smrteľným letom do obrovského mekého lôžka zo sviežeho sena seno má sladkú vôňu, aby ste spočinuli v tej vôni znovu zrodeného leta, pričom žalúdok, ako by vám zostal vysieť kde si vo vzduchu, a vy ste sa cítili, nuž ako sa asi musel cítiť Lazar. Podstúpili ste pád a zostali ste nažive, aby ste o tom mohli vypovedať. Bol to zakázaný šport, to je fakt. Keby nás prichytili, matka by celá bez seba spustila krik a otec by vzal do ruky remeň, aj keď sme už neboli celkom malí pretože rebrík bol nebezpečný a aj preto, lebo ak by ste náhodou stratili rovnováhu a spadli z trámu, prv ako ste preliezli ponad miesto, kde bolo len pár chlpov slamy, pád by znamenal absolútnu skazu na tvrdej doštenej dláške kravína. Pokušenie však bolo jednoducho prisilné. Keď kocúr nie je doma, veď viete, ako sa to hovorí. Deň sa začal ako všetky ostatné. S rozkošným pocitom hrôzy, zmiešanej s napetým očakávaním. Zastali sme pri pete rebríka a pozerali sa jeden na druhého. Kitty mala síto červené líca a oči tmavšie a iskrivejšie ako kedykoľvek predtým. Choď, ak si trúfaš, povedal som. Kitty na to pohotovo. Kto to prvý povedal, ten nech ide prvý. Ja na to pohotovo. Dievčatá majú prednosť, ak je to nebezpečné, tak nie, povedala a nevinne sklopila oči, ako keby každý nevedel, že je druhá najväčšia divoška v Hemingforde. Ale ona už bola taká. Chcela ísť, ale nie prvá. Tak dobre, povedal som. Idem ja. V tom roku som mal 10 rokov a bol som chudý ako trieska. Vážil som okolo 40 kg. Kitty mala 8 rokov a vážila o 10 kg menej. Rebrík nás dovtedy udržal, a my sme si mysleli, že nás aj vždy udrží. Vyznávali sme teda filozofiu, ktorá ustavične privádza do ťažkostí ľudí aj celé národy. Cítil som to, keď som v ten deň stúpal vyššie a vyššie v prašnom vzduchu Kravína a začalo ma trochu nadhadzovať. Ako vždy asi na polceste som si predstavil, čo by sa mi stalo, keby rebrík náhle povolil a rozpadol sa. Ale šiel som čoraz vyššie kým som sa nemohol zachytiť rukami trámu, vyťahnúť sa naň a pozrieť nadol. Kytina tvár, obrátená dohora, aby ma videla, bola ako malý biely ovál. Vo vyblednutej kockovanej košeli a modrých džínsoch vyzerala ako bábika. Ešte vyššie nado mnou, pod zaprášenými krovmi, tížko švitorili dažďovníky. A znovu som bezmyšlienkovite zavolal. Ahoj, tam dole! a môj hlas klesal k nej spolu s čiastočkami senného prachu. Ahoj tam hore! Vstal som. Trochu som sa zaknísal dopredu a dozadu. Ako vždy som mal pocit, ani čo by tu zrazu nastalo zvláštne prúdenie vzduchu, ktoré dolu nejestvovalo. Keď som sa začal kúštik po kúštičku premiesňovať s upaženými rukami, aby som udržal rovnováhu, počul som tlkot vlastného srdca. Raz mi počas tejto fázy dobrodružstva preletel tesne popred tvár dažďovník a keď som sa zaklonil, takmer som sa prevážil nabok. Prenasledoval ma strach, že sa to zase zopakuje. Tento raz sa to však nestalo. Napokon som stál nad cenom, znamenajúcim bezpečie. Teraz pohľad nadol už tak nelakal. Skôr poskytoval zmyslom pôžitok. Nastal moment očakávania. Potom som vykročil do priestoru, Prevečší efekt som si pridržal nos, a tak ako vždy, náhle pôsobenie zemskej príťažlivosti, ktorá ma neľútosne strhávala nadol ani ku zolova, vyvolalo vo mne túžbu zvolať. Ach, ľutujem, pomýlil som sa, dovolte mi zostať. Potom som dopadol na kopu sena a vboril sa do nej ako projektil. Jej sladký prachový pach ma obklopoval zo všetkých strán, a ja som ešte vždy klesal ako by do ťažkej vody až som napokon zostal pohrúžený v sene. Ako vždy som pocítil v nose nutkanie na kýchnutie a začul som jednu, dve vyľakané poľné myši, keď si hľadali pokojnejší úkryt. Zvláštnym spôsobom som cítil, že som sa znovu narodil. Spomínam si, ako Mira raz Kitty povedala, že keď sa prepadne dokopy sena, cíti sa svieža a znovu zrodená ako bábetko. Vtedy som to pustil jedným uchom dnu, druhým von – aj som vedel, čo tým myslí, aj nie. Ale odkedy som dostal jej list, premýšľam i o tom. Vyhrábal som sa zo sena, dá sa povedať, že som ho preplával, až som vyliezol na dlášku v kravíne. Mal som seno na nohaviciach, aj na chrbte pod košelou. Mal som ho na tramkách a trčalo mi na lakťoch. Či som mal trávové semienka vo vlasoch? No samozrejme. Ona už medzi tým bola v polovici rebríka, Vlasy učesané do zlatistých chvostíkov sa jej hompáľali pri lopatkách a liezla cez prachový lúč svetla. V iné dni svetlo azda bolo rovnako žiarivé ako jej vlasy, ale v ten deň jej chvostíky nemohlo nič prekonať. Boli asi najfarbistejšou vecou tam vo výške. Spomínam si, ako som si pomyslel, že sa mi nepozdáva, keď sa rebrík prehýba a kníše. Tuším, nikdy nebol taký ohybný potom vyliezla na trám vysoko nado mnou, teraz som ja bol ten malý, moja tvár bola drobný, dohora vyvrátený oval a jej hlas sa zniesol s poletujúcimi plevami zvírenými mojim zoskokom. Ahoj tam dolu! Ahoj tam hore! Prešla po tráme a srdce v hrudi sa mi trochu upokojilo, keď som usúdil, že už je v bezpečí nad cenom. Vždy to tak bolo, aj keď bola ona hypkejšia ako ja a obratnejšia. Ak to len neznie pri veľmi čudne, že to niekto vraví o malej sestričke. Zostala stáť vo svojich starých teniskách, dvihla sa na prsty a vystrela ruky. A potom plavne zletela ako labuť. Len skúste hovoriť o niečom, na čo nemôžete zabudnúť, čo neviete opísať. Nuž no, ja to opísať viem, aspoň trochu, ale nie je zas tak, aby ste pochopili, aké to bolo krásne, aké dokonalé. Jedna z mála vecí v mojom živote, ktorá sa mi zdá úplne reálna, úplne pravdivá. Nie, neviem vám to tak podať. Nemám tú obratnosť pera ani jazyka. Na chvíľu zavisla vo vzduchu, akoby nadnášaná jedným zo záhadných vzdušných prúdov, ktoré vanuli iba v treťom záčine. Bola ani jagavá lastovička so zlatým perím, akú Nebraska nikdy odvtedy nevidela. Bola to Kitty, moja sestra. Ruky mala zapažené, chrbát oblúkovito prehnutý dozadu. Ako som ju len ľúbil v tom zlomku času. Potom dopadla, zarila sa do sena a zmizla z dohľadu. Z diery, ktorú vyhlbila, sa zdvihol vír senného prachu a ozval sa smiech. Zabudol som, aký vratký sa mi videl rebrík, keď po ňom liezla, a kým sa vyhrabala von, už som bol v jeho polovici. Aj ja som sa pokúšal zletieť tak plavne – ale zmocnil sa ma strach, ako zvyčajne, a moja labuť sa zmenila na delovú guľu. Tuším som nikdy neuveril, že mám pod sebou seno, tak ako tomu verila Kitty. Ako dlho trvala hra? Ťažko povedať, ale asi po desiatich či dvanástich skokoch som pozrel nahor a videl som, že svetlo sa zmenilo. Mama a otec sa mali čoskoro vrátiť a my sme boli celí pokrytí odrobinkami sena, čo bolo to isté ako podpísané priznanie dohodli sme sa, že každý pôjdeme ešte raz. Cítil som, ako sa rebrík podo mnou hýbe a počul som veľmi neurčito kvílivý zvuk, ako keď sa staré klince uvoľňujú z dreva. A po prvý raz som sa naozaj zľakol. Keby som bol nižšie, asi by som zliezol a tým by sa to skončilo, ale trám bol bližšie a videl sa mi bezpečnejší. Tri priečky pred vrcholom sa kvílenie vyťahovaných klincov ozvalo hlasnejšie, a mňa zrazu obliala chladná hrôza a najisto som vedel, že som zašiel priďaleko. Potom som sa rukami chytil draplavého trámu, prevážil sa naň z rebríka a chladný, nepríjemný pot mi lepil stebielka sena na čelo. Radosť z hry bola preč. Poponáhľal som sa nad kopu sena a skočil. Ešte aj príjemná časť zo skoku stratila čaro. Keď som padal, predstavoval som si, ako by som sa cítil, keby sa ku mne blížila tvrdá doštená dláška kravína na miesto poddajného mekučkého sena. Zastal som uprostred kravína a videl, ako sa Kitty ponáhľa hore po rebríku. Zvolal som. Hej, hýbaj dolu, rebrík nie je bezpečný. Mňa udrží, zavolala mi nazad dôverčivo. Som ľahšia ako ty. Kitty! Ale už som to nedopovedal pretože práve vtedy rebrík povolil. Ozval sa ostrý praskot z práchniveného dreva. Vykríkol som a Kitty zapišťala. Bola asi tak vysoko ako ja, keď som uznal, že som priveľmi bezočivo pokúšal šťastie. Priečka, na ktorej stála, povolila a oba boky rebríka sa rozišli. Na chvíľu rebrík pod ňou, celkom odlomený, vyzeral ako ťarbavý chrobák či iný hmyz, modlivka alebo vzdocha, ktorá sa práve rozhodla odkráčať. Potom sa rebrík zvalil a dopadol na dlášku v kravíne s plochým plesnutím, ktoré zvírilo prach a zapríčinilo, že kravy znepokojene zabučali. Jedna z nich kopla do dverí. Kitty vysokým, prenikavým hlasom zvýskla. Larry, Larry, pomôž mi! Vedel som, čo treba urobiť. Hneď som si to uvedomil. Strašne som sa bál, nie však tak, aby som stratil hlavu. Bola vyše 20 metrov nado mnou. Nohami v džínsoch divo kopala do vzduchu a dažďovníky nad ňou švitorili. Bál som sa, to mi môžete veriť. A viete, dodnes sa nemôžem pozerať na cirkusové číslo na vysutej hrazde, dokonca ani v televízii nie. Trasie sa mi od toho žalúdok. Vedel som však, čo treba urobiť. Kitty! Zrúkol som na ňu. Len sa drž, drž sa a nehýb sa. I hneď poslúchla. Prestala kopať nohami, vysala kolmo nadol a drobnými rúčkami sa krčovito držala poslednej priečky na odlomenom konci rebríka ako akrobat, ktorému sa nechce hojdať hrazda. Bežal som ku kope sena, schmatol z neho za náruč, bežal som nazad a hodil ho na zem. Zase som sa vrátil. A znova, a znova. Naozaj si nepamätám, čo som potom robil. Iba, že som mal sena plný nos a začal som kýchať a nemohol som prestať. Behal som hore dolu a vršil seno tam, kde bola predtým peta rebríka. Bola to veľmi malá kôpka. Pri pohľade na ňu a na kity, ktorá vysela tak vysoko nad ňou, ste si mohli pomyslieť na jeden z tých kreslených filmov, kde chlapík skočí zo 100-metrovej výšky do pohára s vodou. Tam a nazad, tam a nazad. Larry, už sa dlho neudržím. Hlások mala tenučky a zúfalý. Kitty, musíš, musíš sa udržať. Tam a nazad. Seno za košelou. Tam a nazad. Teraz mi kopa sena siahala po bradu, ale kopa, do ktorej sme skákali, bola vysoká 8 metrov. Pomyslel som si, že ak si iba zláme nohy, vyviazne z toho lacno. A vedel som, že ak nedopadne do sena, zabije sa tam a nazad. Lery, priečka, povoluje. Počul som súvislý vrzgod priečky, ktorá sa uvoľňovala pod jej váhou. Od strachu zase začala kopať nohami. Lenže ak sa bude takto zmietať, zaručenie kopu sena minie. Nie, skríkol som. Nie, prestaň, pusti sa, pusti sa, kity. Pretože bolo prineskoro, aby som priniesol ďalšie seno. Bolo neskoro na čokoľvek, okrem slepej nádeje. Pustila sa a zletela dolu v tej sekunde, ako som jej povedal. Dopadla kolmo ako nôž. Zlaté chvostíky jej pri páde odstávali do hora, oči mala zatvorené, tvár bledú ako porcelán a ja som sa bál, že už nikdy nevstane. Nevykríkla. Ruky mala zopeté pred perami ako pri modlitbe. A trafila priamo do prostred cena. Prepadla sa tak, že ju nebolo vidieť. Seno sa rozletelo na všetky strany, ani čo by doň dopadla črepina a ja som počul náraz jej tela na doštenú dlášku. Ten zvuk, ten tupý úder vo mne vyvolal smrteľné mrazenie. Bol hlasný, až prihlasný, ale musel som sa na ňu pozrieť. Plačky som rozhrňal seno a odhadzoval ho nabok. Odhadzoval som ho celé náruče. Na svetlo prišla noha v modrých džínsoch, potom kockovaná košeľa a potom kytina tvár. Bola smrteľne bledá a oči mala zatvorené. Bola mŕtva, vedel som to hneď ako som na ňu pozrel. Svet sa pre mňa stal sivý, novembrovo sivý. Jediné, čo malo nejakú farbu, boli jej jasnozlaté chvostíky. A ešte jej síto modré dúhovky, keď otvorila oči. Kitty? Hlas som mal chrypľavý, zastretý, pochybovačný. Hrdlo som mal zahlienené od cenného prachu. Kitty? Larry? Spýtala sa začudovane. Som na žive. Vyťahol som ju zo sena, objal a ona sa mi zavesila okolo krku a tiež ma objala. Žiješ, povedal som. Žiješ, ty žiješ. Zlomila si ľavý členok a to bolo všetko keď doktor Pedersen, praktický lekár z Columbia City, prišiel s otcom a so mnou do kravína, dlho pozeral do tieňa. Posledná uvoľnená priečka na rebríku tam vysela na jedinom klinci. Ako som už spomenul, pozeral tam veľmi dlho. Zázrak, povedal môjmu otcovi a potom pohrdavo kopol do sena, ktoré som naznášal. Pobral sa von k svojmu zaprášenému autu a odišiel. Otec mi položil ruku na plece, ideme do kôlne, Larry, povedal veľmi pokojne. Asi vieš, čo ťa tam čaká. Áno, prosím, zašepkal som. Za každým, keď ťa udriem, ďakuj Bohu, že tvoja sestra ešte žije. Áno, prosím. A šli sme. Dostal som veľkú bitku, Takú, že celý týždeň som jedával postojačky a ďalšie dva týždne s vankúšom pod zadkom. A za každým, keď ma otec udrel svojou veľkou červenou hrčavou rukou, ďakoval som Bohu. Ďakoval som veľmi, veľmi nahlas. Pri posledných dvoch alebo troch úderoch som si bol celkom istý, že ma počuje. Pustili ma k nej krátko pred tým, ako mala ísť spať. Za jej oknom bol drost, to si pamätám. Nohu celú obviazanú mala vystretú na doske. Hľadela na mňa tak dlho a láskyplne, až som sa cítil nesvoj povedala. Seno, ty si tam nanosil seno. Pravda, že som nanosil, vyhrkol som. Čo iné som mal robiť? Keď sa raz zlomil rebrík, nahor sa dostať nedalo. Nevedela som, čo robíš, povedala. Musela si vedieť, veď som bol priamo pod tebou, pre pána kráľa. Neopovážila som sa pozrieť dolu, povedala. Priveľmi som sa bála. Po celý čas som mala zavreté oči. Pozeral som na ňu ako omráčený. Ty si to nevedela? Ty si nevedela, čo robím? Pokrútila hlavou. A keď som ti povedal, aby si sa pustila, tak si jednoducho poslúchla? Prikývla. Kitty, ako si to mohla? Pozrela na mňa tými hlbokými modrými okálmi. Vedela som, že určite niečo vymyslíš, povedala. Si predsa môj starší brat. Vedela som, že sa o mňa postaráš. Ach, Kitty, ani nevieš, ako málo chýbalo. Zakryl som si rukami tvár. Sadla si a otiahla mi ich. Poboskala ma na líce. Nie, povedala, ale vedela som, že si tam dole. Páni, ale som ospanlivá. Uvidíme sa zajtra, Larry. Dajú mi sádru, doktor Pedersen to povedal. Sádru na nohe mala necelý mesiac a podpísali sa jej na ňu všetci spolužiaci. Ešte aj mňa nakriatla, aby som sa na ňu podpísal. A keď jej ju dali dolu, bol to koniec udalosti v kravíne. Otec nahradil rebrík tretiemu záčinu novým, pevným, ale ja som už nikdy neliezol na trám a neskákal do kopy sena. Pokiaľ viem, ani kyty nie. Svojím spôsobom to bol aj nebol koniec. Svojím spôsobom sa to skončilo až pred deviatimi dňami keď kitty vyskočila z najvyššieho poschodia budovy poisťovne v Los Angeles. V náprsnej taške mám novinový výstrižok z Los Angeles Times. Myslím, že ho budem vždy nosiť pri sebe. Nie v tom dobrom zmysle, ako nosíme fotografie ľudí, ktorých si chceme pripomínať, alebo lístky do divadla z naozaj dobrého predstavenia, alebo časti programu zo zápasu o svetový pohár. Nosím ten výstrižok tak, ako nosíme niečo ťažké, lebo je to naša povinnosť. Nadpis znie: Prostitútka zletela do náručia smrti. Dospeli sme. Iba to viem, ak nerátam fakty, ktoré nič neznamenajú. Mala ísť študovať na obchodnú fakultu do Omahy, no v lete potom, ako skončila strednú školu, vyhrala súťaž krásy a vydala sa za jedného z členov poroty. Znie to ako neslušný vtip, však. Moja Kitty. Kým som študoval právo, rozviedla sa a poslala mi dlhý list, hádam aj vyše 10 stránový, v ktorom opísala, aké to bolo, aký hnus, ako to mohlo byť lepšie, keby mohla mať dieťa. Spýtovala sa ma, či by som neprišiel. Ale vynechať týždeň na právnickej fakulte je ako premeškať celý semester pri štúdiu iného humanitného odboru. Poslucháči práva sú ako chrty. Ak človek stratí z dohľadu mechanického králika, stratí ho navždy. Presťahovala sa do Los Angeles a znovu sa vydala. Keď sa jej rozpadlo aj druhé manželstvo, skončil som štúdium práva. Prišiel ďalší list, kratší a trpkejší. V nejakom prípade na tom kolotočí neskysne, oznámila mi. Je to ako zamestnanie na plný úvezok. Jediný spôsob, ako sa vyslobodiť, je zoskočiť z konia a rozraziť si lepku. Ak treba takúto cenu zaplatiť za to, že nás manžel živí, kto o to stojí? P.S. Môžeš prísť, Larry? Už je to dávno. Odpísal som jej, že by som veľmi rád prišiel, no nemôžem. Práve som sa zamestnal vo firme, kde je veľká konkurencia. Majú ma tu zaucháňa, čiže samá drina a nejaké uznanie. Ak mám postúpiť o stupienok vyššie, musím to dokázať ešte v tomto roku. Takto vyznel môj dlhý list. Písal som v ňom len o svojej kariére. Odpovedal som na všetky jej listy. Ale nemohol som celkom uveriť, že mi to píše naozaj Kitty. Chápete, tak ako som nemohol naozaj uveriť, že podo mnou je seno. Až keď napokon stlmilo môj pád a zachránilo mi život. Nemohol som uveriť, že moja sestra a ubytá žena, ktorá sa podpisuje Kitty a svoje meno na spodku listu horámuje krúžkom, je jedna a tá istá osoba. Moja sestra bolo dievčatko s chvostíkmi a nemalo ešte prsia. Písať prestala ona. Dostával som pohľadnice na Vianoce, na narodeniny a moja žena jej písala pri tých istých príležitostiach. Potom sme sa rozviedli, odsťahoval som sa a jednoducho som zabudol. Na najbližšie Vianoce a narodeniny, ktoré nasledovali, prišli pohľadnice tak, že mi ich poslali z predošlého bydliska, z toho prvého, a ja som si ustavične pripomínal. Páni, musím Kitty napísať, že som sa presťahoval. Nenapísal som však. Ale ako som vám už povedal, tieto fakty vlastne nič neznamenajú. Dôležité je len to, že sme vyrástli a ona vyskočila z poisťovne. A že Kitty bola tá, čo vždy verila, že má pod sebou seno. To Kitty povedala, vedela som, že určite niečo vymyslíš. To je dôležité a ešte kitín list. Ľudia sa dnes často stiahujú a je to čudné, ale tie prečiarknuté adresy a nálepky s novou adresou môžu vyzerať ako obvinenia. Svoju adresu napísala tlačenými literami do ľavého horného rohu obálky a bola to adresa, na ktorej bývala až dovtedy, kým nevyskočila. Bol to veľmi pekný nájomný dom na Van Nuys. S otcom sme tam zašli po jej veci. Domáca bola milá, mala Kitty rada. List bol opečiatkovaný dva týždne pred tým, ako umrela. Dostal by som ho oveľa skôr, keby nebolo tej medziadresy. Asi ju čakanie už omrzelo. Drahý Larry, v poslednom čase som o tom hodne premýšľala a vychádza mi to tak, že by bolo pre mňa lepšie, keby sa tá posledná priečka vylomila ešte prv, ako si stačil nanosiť seno. Tvoja Kitty. Áno, Myslím, že sa jej od nechcelo čakať. Radšej verím niečomu takému, než by som si pripustil, že podľa jej úsudku som na ňu zabudol. Nechcem na to myslieť, lebo tá veta možno bola jediný spôsob, ktorý by ma prinútil, aby som sa rozbehol za ňou. To však nie je jediný dôvod, prečo ku mne spánok prichádza tak ťažko. Keď zatvorím oči a obchádzajú ma driemoty, vidím ju skákať z tretieho záčinu. Oči naširoko roztvorené a tmavomodré, telo prehnuté, ruky vystreté za seba. Ona vždy vedela, že je pod ňou seno.